Webuj s ľahkosťou. Weby, web hosting, web domény, web support. Priatelia, našim dnešným vzácnym hosťom je pán doktor William Dobiaš, ktorý je prezidentom Slovenského Červeného kríža a lekárom pôsobiaci na záchrannej zdravotnej službe. Vitajte. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Pán doktor, koľko už robíte na záchranke? Veľmi približne môžem povedať, prvýkrát som sedel v záchranárskej sanitke v roku 1977. 2 roky som to robil viac menej na plný úväzok, potom ďalšie roky tak občas s prestávkami, niekedy boli niektoré mesiace úplne bez a od roku 1998 robím už len záchranku na plný úväzok. Vysvetlíte, kedy by mal človek, laik, volať záchranku a kedy naopak nie? No, ani neviem, čo je jednoduchšie povedať, či kedy nie, kedy áno. V zásade záchranná služba je pre všetky život ohrozujúce stavy. Laici často argumentujú, že ako mám ja poznať, čo je život ohrozujúci stav. Lenže každý človek, ktorý absolvuje poctivý základný kurz prvej pomoci v trvaní 8 vyučovacích hodín, v autoškole, ale nie všetky sú poctivé, niektoré sa švindlujú. Takže potom poctivom by každý vedel aj laik rozlišiť, že čo je život ohrozujúci stav, to znamená náhle vzniknuté bezvedomie, náhle zastavenie krvného obehu, ktoré sa prejaví, že ten človek je v bezvedomí a nedýcha, to laici vedia poznať. Ďalej veľké vonkajšie krvácanie, to znamená nie nejaká rezná rana na prste pri krájaní cibule, ale proste rana tržná, zmliaždená, rezná, strelná v oblasti veľkých ciev, to znamená na krku, na končatinách, aj na horných, aj na dolných končatinách. To sú také miesta, kde sú relatívne veľké cievy tesne pod povrchom tela. Potom pri mozgovej príhode to tiež vedia laici veľmi jednoducho rozlíšiť pri podozrení na infarkt. No a samozrejme pri všetkých väčších úrazoch, kde je poďme, pád z výšky, rebrík, strecha, potom dopravné nehody, kde vo veľkej rýchlosti je predpoklad, že budú nejaké poranenia aj vnútorné skryté a ešte stavy, kde je náhla prudká bolesť, ktorá v podstate obmedzuje základné životné funkcie toho človeka. Takže to by bolo tak stručne všetko, kedy volať. No potom samozrejme sú alergické reakcie, takže ako náhle niekto kto po zjedení nejakého lieku alebo prípadne potraviny alebo nejakého ovocia začne mať červené svrbivé flaky na tvári, na prednej stene hrudníka, na horných končatinách, by mal volať záchrannú službu, pretože tam sa nikdy nevie, že či to ostane len s tými výražkami, ktoré svrbia, čo je nepríjemné, ale nie nebezpečné, ale kedy to bude postupovať ďalej až prípadne do anafylaktického šoku. No. A určite by ľudia nemali volať vtedy, keď sú to ťažkosti, ktoré sa opakujú, ktoré už boli vyšetrené, na ktoré ten človek má lieky. Ale problém je v tom, že záchranná služba častokrát nahradzuje iné súčasti zdravotníctva, ktoré nefungujú. Takže keď sa niekto nevie dovolať obvodnému lekárovi, lebo je na dovolenke, alebo by musel ísť pol hodiny autobusom, tak je jednoduchšie si nejaké ťažkosti trochu prikrašliť. Operátor po telefóne, aj keď je to skúsený zdravotnícky záchranár, nemá šancu rozpoznať, že sú to bludy, tak pošle záchrannú službu a ten človek sa nemusí zdvihnúť ani od televízora. Príde záchranka k nemu a častokrát ho vybavia na mieste, tak čo by sa unúval niekam cestovať. No a čo je ten najčastejší prípad, kedy ste boli vy privolaní a nakoniec ste odchádzali s tým, že ani ste toho pacienta vlastne so sebou nezobrali do tej nemocnice? Tak v podstate posádka, kde je lekár, má trochu vyššie kompetencie ponechať pacienta na adrese, ale môžu to samozrejme aj záchranári bez lekára rozhodnúť, že ponechajú po ošetrení na adrese.
Vychádza to tak priemerne na polovicu, že zhruba každého druhého pacienta transportujeme na ďalšie buď vyšetrenie alebo pokračovanie liečby do nemocnice a polovicu dokážeme ošetriť na adrese, teda buď doma v kancelárii, na ulici a podobne. Tie diagnózy sú rozličné, ale v podstate tie volania laikov sa dajú zhrnúť do takých troch skupín. Hej. Zhruba tretina je sťažené dýchanie, čo povedia laici operátorovi. Pri tomto sťažené dýchanie to môže byť reakcia emocionálna, citová. Hej, dvaja mladí ľudia po trojmesačnej známosti sa rozídu, príde im to ľúto, stisne im v krku, vypadne slza a majú pocit, že sa mi ťažko dýcha, no tak si zavolajú záchranku, ale samozrejme môže to byť aj zlyhávanie srdca, môže to byť aj ohrozenie života, ale to sú tiež veci, ktoré by priemerne inteligentný laik mohol vedieť, rozlíšiť, že keď mi je clivo po nejakej emocionálnej udalosti, áno, manželka sa dozvie, že manžel bol neverný, alebo sa niekto dozvie, že sa stal nezamestnaným a je mu ťažko, tak tam si nemusí volať záchranku, ľudia často volajú. No potom druhá tretina výjazdov sú bolesti na hrudníku a z toho zase 80% sú bolesti od chrbtice, ktoré ten človek väčšinou nemá prvýkrát a vie, že teda má problémy s chrbticou a všelikde ho to môže bolieť. Volá si záchranku, lebo sa bojí, že má infarkt. Aspoň teda takto argumentujú. No ale na ten infarkt zase sú tie ťažkosti typické a iné. Dá sa to aj laicky rozlíšiť. No a samozrejme tie bolesti na hrudníku môžu byť aj embolia do plúc pri nejakom zápale žil po operáciách, pri nádorových ochoreniach a môže to byť aj zlyhávanie srdca samozrejme. No a potom posledná tretina je všetko ostatné dohromady, to znamená epileptické záchvaty u detí, febrilné krče, dopravné nehody, úrazy športové v domácnosti, v dielničke, prípadne na pracoviskách a tak. Vy ste spomínali, že vlastne slúžite na RLPčke, rýchla lekárska pomoc. Veľa ľudí si to pletie s RZPčkou. Tam teda tá posádka zrejme vyzerá tak, že je tam záchranár a lekár, kdežto na tej RZPčke je len záchranár a záchranár. Aký je to rozdiel? Na ktoré veci, na ktoré diagnózy suspektné posielajú rovno tú RLPčku a na ktoré nie? Čo zvládnu aj tí záchranári? Treba povedať, že tí zdravotnícki záchranári u nás majú jedno z najvyšších vzdelaní na svete a sú špecialisti teda na náhle stavy a majú z nelekárskych zdravotníkov úplne ďaleko najvyššie kompetencie, preto v zahraničí sa týmto záchranárom hovorí, že je to paramedik, že je to vlastne vedľa lekára. Takže naši zdravotnícki záchranári majú v kompetencii, okrem toho, že môže odviesť náhly pôrod v domácnosti, v parku, vo vinohrade alebo v sanitke, môže samozrejme riešiť hromadné nešťastie pri havárii autobusu so 40 postihnutými, ale majú okolo 30 liekov, ktoré môžu na základe vlastného uváženia podávať a samozrejme teda majú aj teda sú školení na to a majú kompetenciu, aby vlastne ako jediní nelekársky zdravotníci mohli vyšetrovať pacienta a stanovovať diagnózu a na základe tej diagnózy potom aj liečbu. Takže operačné stredisko na základe volania toho človeka, ktorý už bude chorý alebo svedka nejakej udalosti, rozhoduje, či tam pošle rýchlu lekárskú pomoc, teda dvoch záchranárov a lekára, alebo dvoch zdravotníckych záchranárov. A v princípe to robia tak, že tam, kde je relatívne jednoduchá diagnostika, jednoduchá liečba, alebo je predpoklad, že sa to nebude dať vyriešiť na adrese, ale treba
bude treba podrobnejšie vyšetrenie pomocou nejakých technických prostriedkov, CT, ultrazvuk a podobne v nemocnici, tak posiela zdravotníckych záchranárov. A tam, kde je predpoklad, že bude treba robiť nejakú podrobnejšiu diferenciálnu diagnostiku, to znamená rozlíšiť medzi dvomi, tromi ochoreniami a je predpoklad, že ten človek po podaní liečby bude môcť zostať doma, tak tam posiela posádku s lekárom. To znamená, že keď treba niekto padne z rebríka, tak zdravotnícki záchranári nemajú žiaden odborný problém ho vyšetriť, zistiť, že má zlomené dve rebra, že má otras mozgu a zlomeninu stehnovej kosti, vedia mu podať lieky, infúzie, vedia ho znehybniť a pod dozorom a stabilizovaného ho dopraviť do zdravotníckeho zariadenia. Keď je napríklad hlásené, že sťažené dýchanie, tak ako v podstate by tam nemusel ísť lekár, ale je to zase výhoda v tom, že ten lekár vie určiť, že čo je príčina toho sťaženého dýchania a vie sa rozhodnúť aj s trochu väčšou zodpovednosťou, že či ponechať na adrese po liečbe, že sa ten stav zlepší, alebo bude treba ďalšiu liečbu, prípadne ďalšie vyšetrenia v nemocnici. Takže k takýmto prípadom posielajú posádku s lekárom. Ako? Ale takto ešte. Môže sa zdať niekomu paradoxné, ale pri tých najťažších stavoch je tá posádka so záchranármi bez lekára rovnako kompetentná ako posádka s lekárom. Takže napríklad pri resuscitácii, pri zastavení krvného obehu, zdravotnícki záchranári vedia natočiť EKG, vedia zistiť, čo je príčina zastavenia obehu, aká je tam porucha, vedia defibrilovať, to znamená podávať elektrické výboje, vedia zaistiť dýchacie cesty, vedia, ako podávať kyslík, vedia, aké lieky podávať pri rôznych typoch zastavenia krvného obehu alebo pri rôznych poruchách srdcového rytmu. To znamená, že prvých 30 minút pri oživovaní môžu zdravotnícky záchranári spraviť to isté ako posádka s lekárom. Takisto pri mozgovej príhode zdravotnícky záchranári vedia spraviť presne to, čo posádka s lekárom. Takže je to paradox, ale v podstate pri tých najťažších stavoch sú tí zdravotnícky záchranári rovnako efektívni ako posádka s lekárom. Inými slovami, netreba si hneď žiadať lekára, ale treba to nechať na profesionálov. Presne tak, tí operátori, ako dve tretiny z nich sú ľudia, ktorí robili kedysi vo výjazde, alebo robí operátor a popri tom robí aj vo výjazde. Čiže on na základe dvoch, troch slov alebo dvoch viet po telefóne si vie hneď predstaviť, ako ten človek asi vyzerá a o čo môže ísť. A určite nemá záujem nikomu ublížiť a vie sa on kompetentne rozhodnúť, že či tam pošle zdravotníckych záchranárov alebo lekára. A keby bol na pochybách, že či tak alebo tak, tak bude postupovať, ako by to bola horšia situácia, a radšej tam pošle treba zbytočne lekára, ako by sa zanedbalo niečo, že by to bolo mimo rozsahu kompetencií zdravotníckych záchranárov. Rozumiem. Ako to bolo počas covidu? Bolo to tak, ako možno na mnohých oddeleniach, že si tí ľudia v vodzovkách pomohli sami a tak často nenavštevovali lekára? Bolo to tak aj čo sa týka záchraniek, ľudovo povedané? Že ich ľudia menej volali? No, nevolali menej, lebo v podstate aj mozgové príhody, epileptické záchvaty, pády, úrazy. No najmä tie neoprávnené, tak som to myslel, výjazdy. Aj tie neoprávnené výjazdy počas pandémie sú v rovnakej miere ako mimo pandémie, pretože keď vznikne aj manželská hádka, alebo teraz niekto zomrie v rodine, ako uznám, že je to ťažká situácia pre tých ľudí. Lenže tým, že si zavolajú záchranku, no dobre, tak ja mu dám nejaké lieky na ukľudnenie, ale to mu pomôže na 2 hodiny. Ale keď zomrie manžel a tá manželka je smutná, tak ona bude smutná ešte ďalších 5, 10, 15 rokov alebo do konca života. Takže to, že ja dám lieky na ukľudnenie na 2 hodiny,
To si ľudia by si podľa mňa mohli pomôcť aj sami, pretože ja im nedám nič iné ako to, čo si môžu kúpiť v lekárni, alebo čo im predpíše obvodný lekár, alebo väčšinou dnes ľudia rôzne lieky na ukludnenie majú v zásuvkách v domácnosti, prakticky v každej domácnosti. Keď som na adrese a zisťujem, tak nepamätám si, že by mi niekedy povedali, že nemajú nič na ukludnenie proti bolesti. Toto sú bežné domáce zásoby, čiže s tým si ľudia môžu pomôcť. Takže ako z môjho pohľadu je to zbytočný výjazd. Z pohľadu tých ľudí, oni sú v nejakej stresovej situácii a myslia si, že ja im pomôžem nejak inak, ako si pomôžu oni sami, ale ako rád by som, ale neviem, pretože aj keď umre v rodine, aj keď je to 90-ročný detko, tak im nepomôžem od toho smutku, od slz a tak. No. Takže tieto výjazdy boli aj počas pandémie. Ako všetky tie, ktoré boli pred pandémiou, boli aj počas pandémie, ako presne v tom istom rozsahu, akorát s tým, že počas pandémie, treba, ja neviem, tretina, polovica, niekedy v jednej službe aj všetci pacienti boli zároveň aj pozitívni na COVID. Takže to bolo ako naviac. Mm-hmm. Ale teda diagnózy boli tie isté, počty výjazdov tiež v podstate tie isté, len teda bol tam ten moment prekvapenia. No, to, že bolo málo záchraniek relatívne počas pandémie, to bolo dané tým, že keď boli preplnené nemocnice, tak za normálnych okolností, keď doveziem pacienta do nemocnice, tak ho odovzdám za 5 minút. Hej, zreferujem lekárovi, že teda o čo ide, čo som s tým človekom robil, v akom je stave a prehodíme pár slov, ako sa máte, aká bola služba, dovidenia. Aj teraz boli plné nemocnice, takže niekedy sa čakalo aj hodinu, kým sa uvoľnil prijímajúci lekár, aby mohol prebrať pacienta, alebo sme prišli do nemocnice. To je jedno, či RZP, RLP. Povedali, že nemajú voľné miesto, tak sme volali na operačné. Oni zisťovali, v ktorej nemocnici je voľné miesto. A tak sa išlo potom do ďalšej nemocnice. A niekedy išla tá posádka miesto 10 km do najbližšej nemocnice, 200 km do tretieho kraja. A tým pádom bola teda podstatne dlhšie vyblokovaná, ale medzi tým ten počet prípadov bol, ako keby sa tá posádka uvoľnila po hodine. Takže v tomto bol problém a to sa ľahko mohlo stať, že ktorí ľudia na to jednoducho doplatili, že tá záchranka nebola po ruke, lebo bola obsadená dlhšie ako inokedy. Rozumiem. A vy ste absolvovali viac ako 1000 výjazdov počas, alebo tisíce, nazvíme to, ktoré sú také, že vám za tých viac ako 40 rokov zostali v pamäti, že na ne do smrti nezabudnete? Tak jednak sú to také, ktoré sú nejak mimoriadne tragické a potom jednak sú to aj také, ktoré sú nejakým spôsobom úsmevné. A tak, no niekedy je to úsmevné len pre nás ako posádku a pre pacienta príbuzných nie. A niekedy je to úsmevné pre všetky. No tak samozrejme, keď sú nejaké že ťažké zranenia, prípadne úmrtia u detí pri dopravných nehodách, alebo resuscitácie novorodenca, alebo štvoročné dieťa utopené v domácom bazéne, lebo rodičia telefonovali a 20 minút si nevšimli, čo sa deje a tak, tak to sú také situácie, ktoré ako človek nosí v hlave ako doživotne, áno, ak ja hovorím, že každý lekár má v hlave cintorín svojich pacientov. No, samozrejme, niekto, kto robí na očnom alebo na kožnom, tak ten cintorín má menší, ale intenzivisti, urgentiaci a tak majú ten cintorín veľký. Takže ako to sú prípady, ktoré aj 5, 10, aj 20 rokov dozadu, keď nemusím zavrieť oči a vidím tú situáciu. No a poviete nejako jasne. Konkrétne? No, ja viem. Napríklad tá taká úsmevná, aby sme to teda... Áno, no úsmevná, hej, treba nahlasené, že porucha psychická, akože psychóza u mladej ženy.
to bývajú niekedy aj náhle nepredvídateľné samovraždy, skoky z výšky alebo nejaké tabletky, otravy a podobne. Takže a prípadne niekedy to býva agresivita, musíme volať aj policajtov, takže tieto psychické poruchy sú také akože aj napínavé, aj adrenalinové výjazdy, takže nahlásená psychická porucha mladej ženy, prídeme na adresu, tam nás vítajú rodičia s tým, že ako dcera chce vyskočiť z okna, tak sa pýtam, že akože ako vznikol, či to je prvýkrát, alebo už niečo podobné bolo v minulosti. Nie, neliečená, všetko v poriadku, vyštudovala vysokú školu a oznámila im ako zarábajúca žena, 2 roky po vysokej škole, že chce ísť do zahraničia a rodičia to nevedeli prežiť nejako, takže ju nepustia, alebo že im bude chýbať, tak ona povedala, že teda vyskočí z okna. Hovorím, dobre, tak už teraz viem od rodičov, o čo ide a kde je pacientka. No, zamkli sme ju v izbe, aby nevyskočila. Hovorím, a tá izba nemá okno. Ježiši Kriste, má. No, tak som zaklopkal. Otvorila, teda zakričala, že áno, našiel som ju úplne v pohode, si čítala knižku na gauči. Dobre, v čom je problém? Rodičia aj zopakovala teda tú story, čo sa zhodovala. A hovorím, no ale rodičia povedali, že chcete vyskočiť z okna. Blbosť, to som povedal len tak v hneve, aby som ich nahneval, ani ma nenapadne, ale... No, takže... no a nemali by takéto zbytočné výjazdy, lebo to potom ohrozuje ľudí, ktorí reálne potrebujú vašu pomoc, obzvlášť teda toho lekára na záchranke. Mali by to ľudia napríklad zaplatiť? Ste vy za toto? Aby si uvedomili, že teda všetko niečo stojí a... Áno, no... Určité percento takýchto výjazdov, ktoré skutočne nie sú pre záchrannú službu, je na celom svete. Takže sú krajiny, kde hovoria, že tretina výjazdov je vyslovene zneužitie. Niekde hovoria, že až polovica. Nikde to nevedia riešiť nejak efektívne. Takže ako zásada v rámci Európskej únie taká nejaká nepísaná je, že záchranné služby musia byť k dispozícii proste bez, pre každého človeka, bez ohľadu aj na diskrimináciu, pohľadu, áno, ale náboženstvo, v tom prípade veka. Ohrozenia života, nie v tom... Áno, len ako... Konkrétne v tomto prípade, áno, tí rodičia nemuseli postrehnúť, že to povedala veľmi ľahkomyselne a že to nemyslela vážne. Áno, čiže keby sme tam nešli, ona by vyskočila z okna, lebo naozaj by ju to ako mrzelo, že ju rodičia nechcú pustiť, tak kto by bol vinný? Hej? Čiže koho stíhať za to? No, alebo sú také stavy, že leží niekto bezvedomý v parku na tráve, lebo... Hej, dal si 5 pív a je teplo, tak si pospí. Hej, niekto z diaľky, treba z 11. poschodia, ho vidí, že sa 3 minúty nepohne, tak zavolá na záchranku, že tam leží niekto v bezvedomí. Hej, my prídeme, nikto tam neleží, pýtame sa okolo idúcich. Jaj, že to bezvedomie, no však pred 5 minútami vstal a odišiel. Hej, no ako komu to dáte zaplatiť? No tomu, kto tam leží, ale však on nás nevolal. Hej, čiže ako je to veľmi ťažké. Sú modely, napríklad vo Švajčiarsku, keď si človek zavolá záchranku a nejde do nemocnice, tak mu pošlú účet, aby to zaplatil, lebo to nebol indikovaný výjazd. Hej, čiže u nás by v podstate polovici ľudí mohla poisťovňa posielať účty, pretože ich vyriešime doma. Ale... ako to je naša šikovnosť, že ich vieme vyliečiť doma a že tí ľudia proste oklamú toho operátora, že zveličia svoje ťažkosti a on musí poslať záchranku. Lebo keď niekto povie, že má bolesti na hrudníku a má pocit bušenia srdca, tak to môže byť aj infarkt, ale môže to byť aj nejaká emočná reakcia. Takže ťažko. Jasné. Rozhodovať. A ako nikto si s tým nevie poradiť, ale v tom Švajčiarsku. Keď nejde do nemocnice, tak mu pošlu účet. Lenže u nás, keby som bral do nemocnice, tak je veľa lôžok,
viac, ako je potreba. Hej, to je štatisticky dokázané, to je vedecký fakt. Máme o tretinu viac posteli, jak všetky ostatné vyspelé krajiny. Čiže ja keby som doviezol nič do nemocnice, tak si povedia, a doviezla ho záchranka, však to je lacný pacient, nabodujeme. S tým netreba, tak ho príjmu. Hodíme mu nejaký diagnózy. Áno, čiže jasné. Je to hlúposť, ale by sa vyhol tomu zaplateniu. Hej? Čiže jasné. To akože ani vo fungujúcom zdravotníctve toto nevedia riešiť. Ako je to napríklad s alkoholikmi? Aký na to máte názor, že ten alkoholik, ktorý sa prepije do stavu bezvedomia, dostane tú starostlivosť od školeného pracovníka hneď? Hneď ide možno, že od vás na nejakú isku a niekto, kto si zlomí nohu a celý život pracuje, čaká proste na... Tak nečaká ten... Nie na záchranku, ale myslím napríklad na pohotovosti čaká, potom čaká dlho na magnetickú rezonanciu a tak ďalej. A takýmto ľuďom je tá pomoc poskytovaná hneď? Áno, to má dve roviny. Ako, keď je to vyslovene len alkohol, že bez nejakého pridruženého ochorenia, porania, tie alkoholici často majú nejaký úraz, aj má rozbitú hlavu, alebo zlomenú ruku, alebo tak. No ale je dosť veľa alkoholikov, v podstate okolo 8% z výjazdov, to znamená 8% zo 600 tisíc výjazdov ročne, akože to je dosť. Len u nás je legislatíva taká, že poisťovňa by to síce mohla vymáhať nejakých 150 eur za ten výjazd, lenže musí to byť na základe rozhodnutia súdu. Čiže oni by ho museli dať na súd. To znamená nejaký poplatok, že to dávajú na súd. Teraz trovi právnikov, sudcov, ten človek by ani by nepotreboval advokáta, ale by sa odvolal z mestského súdu na okresný, krajský, do Štrasburgu a poisťovňa by nakoniec vymohla 150 eur zaplatiť. On to nemá z čoho zaplatiť, lebo je nezamestnaný, ale poisťovňa by minula 20 tisíc naprávnikov. No tak to nerobia. Keby to bolo jednoducho tak, že proste mu siahnu aj na podporu v nezamestnanosti a nebude mať možno ani na chleba, som surový, ale určite nie na piatiku, ale to by muselo ísť nie cez súdy, pretože tam to je proste stratený prípad, to sa už, nedá. To hovoríte už o tom, keď teda záchranka mu pomôže. Áno. A tak ďalej. Je to aj o istej prioritizácii, tak som to skôr myslel, že... No, keď je opitý v bezvedomí, tak je ohrozený na živote rovnako ako pri zastavení krvného obehu alebo pri mozgovej príhode. Takže tam ja medicínsky nemôžem rozlišovať. Je. Ja som není na to, aby som odsudzoval alkoholika, že je hlupák a ničí si zdravie a neviem, psychiku, pohodu v rodine a podobne. Keď je to ochoreň, teda stav následkom alkoholu, bezvedomie, alebo poruchy dýchania, alebo poruchy krvného obehu, tak ho musím liečiť. No. A ktoré sú ešte také iné diagnózy, kedy si ľudia vlastne škodia v úvodzovkách sami sebe, ale potom aj vám a celej spoločnosti, že niečo nedodržiavajú a... To sú skoro všetci ľudia s vysokým tlakom, to znamená polovica na Slovensku z dospelých, odhadom 1,5 milióna ľudí, pretože minimum z tých ľudí, ktorí majú chorobu, vysoký tlak, dodržiava tie režimové opatrenia, ktoré by sa dodržiavať mali. Hej. Dve tretiny ľudí s cukrovkou nedodržiavajú diétu a majú rozkolísaný cukor. Takže nie sú to len tí alkoholici, ktorí vám to komplikujú. Hej, ľudia z obľubou hovoria, že alkoholici majú prednosť a k alkoholikovi idete hneď a chorý človek musí čakať a tak. No, čaká rovnako chorý aj alkoholik. Ale v podstate väčšina tých ochorení, ktoré sú, tak si tí ľudia spôsobia tú chorobu nejak 10, 20, 30 rokov, žijú nesprávnym spôsobom a potom, keď dostanú chorobu, tak chcú, aby sa všetci o nich starali, ale on sám není ochotný pohnúť ani maličkom, aby proste spravil nejaké zmeny v životnom štýle. No ideálne by chcel spraviť zmeny, ale viete, včera. No, aby včera už boli... Tak, áno, hej, ale
Hej, takisto, ja neviem, no, najviac pracovnej schopnosti, počet ľudí s pracovnej schopnosti je s chrbticovými ťažkosťami. Hej, tí ľudia sa budú dožadovať trikrát do roka CT-čka, napriek tomu, že ten nález na chrbtici, keď raz je, tak už sa nezmení, už ostane. Hej. Radšej budú nadávať na doplatky za lieky od bolesti, budú sa krmiť liekmi proti bolesti, ničia si obličky, pečeň, ale aby začali cvičiť, ja neviem, 5-7 minút denne, ani za svet. Takže v podstate, keď si zoberieme príklad, že alkoholici by si mali priplácať, tak si myslím, že tak 80% ľudí, ku ktorým chodí záchranka a ktorí chodia k lekárom obvodným a do nemocnic, by si mali tiež priplácať rovnako ako alkoholici. Teraz sa tá debata ohľadom toho priplácania si točí okolo očkovania a očkovaných. Vidíte to vy ako niečo rovnaké, že niekto, kto nie je očkovaný, potom dostane ten COVID a tak ďalej, bude mať, dajme tomu, ťažší priebeh a tak. Je to to isté, ako keď nejaký diabetik sa o seba nestará, alebo naopak tým, že žil celý život zle, si privodil ten diabetes. Je to podľa vás toto niečo podobné, alebo je to niečo úplne iné? Principiálne je to to isté, lebo povedzme, ten diabetik si ublíži po 10 rokoch nesprávnej životosprávy. Ten, čo dostane COVID a nie je zaočkovaný, tak si to privodí v podstate na základe jedného rozhodnutia v priebehu minúty alebo nejak tak, ale principiálne je to to isté. Je to v podstate nezodpovednosť voči vlastnému zdraviu. Len s tým rozdielom, že ten diabetik, povedzme, ohrozuje len seba, a povedzme sociálne ohrozuje svoju rodinu, lebo keď umrie mladší na nejaké komplikácie, tak rodina stráti trvať jeho príjem, jeho spoločnosť, aj je to strata manžela, detka, otca, chýba to. No a ten s covidom, ktorý dostal, pretože nie je zaočkovaný, tak jednak ohrozuje seba, ale tým, že není zaočkovaný, je nakazaný, tak za 3-4 dní, než začne mať nejaké príznaky, môže nakaziť 10 ďalších ľudí, ktorí za nič nemôžu. Takže oni sa bránia tým, že je to ich slobodné rozhodnutie. Áno, to je v poriadku, je to ich rozhodnutie. A prosím, rešpektujme to, lenže keď nakazí ďalších ľudí, tak tam už potom to už není jeho rozhodnutie, ale pokazí život, alebo ako nakazí a hej, zabije svojich rodičov alebo starých rodičov. A to už potom nie je len jeho osobná záležitosť. Čiže ja keď autom niekoho zrazím kvôli tomu, že treba som si vypil pred jazdou alebo som užil nejaký liek, tak dostanem minimálne podmienku. Ale keď niekto zabije nakazený jedného alebo dvoch, tak sa mu nič nestane. Takže ako je to nefér. No ale zase trestať len nejakými príplatkami len tých, ktorí sú neočkovaní a dostanú COVID, nie je celkom fér, lebo to by sme potom museli ako príplatkami aj všetkých fajčiarov, aj všetkých, ktorí sú tlstí, aj všetkých, ktorí nešportujú. OK, no a bola by toto cesta naozaj, že všetky tieto faktory teraz by sme dali do jedného a ten, ktorý sa o seba stará, bude, dajme tomu, mať jedny zdravotné odvody a ten, ktorý má akýkoľvek, nech sú tam všetky tie faktory, bola by to cesta, ako motivovať, lebo neraz v Nemecku povedal jeden dôchodca, že oni tam totiž to musia povinne separovať odpad. Hej, no. Nemáte to ako tu. A on hovoril, že no a keď neseparujú, takže to musia zaplatiť, že zistia, v ktorom dome, príde im normálne pokuta. A on hovorí, no za čo ľudia neplatia, tak to robiť nebudú. Tak je to tak aj v tomto, že keby za to Slováci museli platiť, tak by začali mať lepšiu životosprávu? Snáď by to pomohlo, lebo však teda tie peniaze sú dosť silný motivačný faktor, len niektoré veci zatiaľ nevieme objektívne dokázať, áno, pretože ako... Tak to fajčenie vieme dokázať, že na to je asi milión štúdií. Áno, no, a ďalšie faktory. No, dobre, aj obezitu vieme dokázať a tak, ale zase sú diagnózy, kde sa to nedá nejak akože exaktne. Je to dokázané na veľkých štúdiách, ale není to dokázané trvať konkrétne na vás. Ano, že, neviem, napríklad ten vysoký tlak, dobre, hej, že no, niekto to môže mať. No, niekto to môže mať vrodené a fakt dodržiavať to správu. No,
a nehybe sa a tak ďalej. Čiže ako zákony musia byť také, aby proste platili pre všetkých rovnako. Ale keď, ako, aj keď neviem, zlodeja neprichytím, tak môžem si o ňom myslieť, že je pravdepodobne zlodej, ale nepojde do basy, lebo to neviem dokázať. No ale to, že ako pochádza zo zlodejskej rodiny, na základe toho sa mu nedá proste ho trestať. Takže to, ako, toto, ako, núka sa to akože dobrá myšlienka, ale nikde na svete nenašli ešte recept, ako to spraviť. Takže zatiaľ to robia väčšinou len opačným spôsobom, že bonusmi. Takže v Dánsku, v Nemecku, keď celý rok povedzme nemáte práce, neschopnosť a ako, niektoré choroby, ktoré vyžadujú častejšie návštevy u lekára, tak na konci roka vám príde zúčtovanie, že máte preplatok a tá poisťovňa vám nejakú symbolickú sumu, ja neviem, 100-200 eur vráti, ale negatívne, ako malusis nevedia uplatňovať nikde. Uh-huh. Vy ste taká už posledná inštancia, v podstate taká hrana medzi životom a smrťou niekedy. Ale ako sme sa bavili, možno by pomohla tá prevencia. My vieme, že napríklad na Slovensku sa ľudia dožívajú nie až tak oveľa menej rokov, ako napríklad vo vyspelých štátoch západnej Európy, ale oveľa menej je to v zdraví. Áno. Že ten, dajme tomu, švédsky dôchodca je o 8 až 10 rokov, ešte vie prežiť. 12-15. No, vie prežiť v zdraví. Áno. Tak kde robíme, pán doktor, tú chybu? Čo by ste poradili našim divákom? No, je to absolútna ľahostajnosť ľudí k sebe sami. A prečo to majú na tom západe a my to nemáme? Nemáme sa radi? Kedy si sa hovoril taký vtip, že kým na západe vo vyspelých krajinách ľudia po vojne pracovali, tak my sme budovali komunizmus. No, takže je to v mentalite ľudí, že si neuvedomujú. Ale to dnes vidíme u ľudí, ktorí sú na vysokých pozíciách, hej, na ministerských postoch. A že sú obezní napríklad? Nie, alebo nie to, ale že nevedia rozmýšľať strategicky, že uprednostňa nejaký krátkodobý prospech pred dlhodobým benefitom. No a keď to robia ľudia, ktorí sú akože v špičkových funkciách. Hej, teraz nemyslím treba len ministrov a vládu, ale na ministerstve sú 2, 3, 4 úrovne treba z úradníkov, ktoré môžu rozhodovať. Hej. Takisto v podnikoch a podobne, že keď títo ľudia nevedia uvažovať strategicky na 5-10 rokov dopredu, tak čo chceme od bežných jednoduchých ľudí, ktorí tretina má povedzme len základné vzdelanie, polovica má možno len stredoškolské vzdelanie. A aj tie vysoké školy kvality, boli, áno. No to už som sa ani nechcel spomínať. Ja to kľudne poviem. Školy, takže ako tým ľuďom nedochádza, že dobre, tak ja mám radosť z toho, že sa dobre napapne. Ako nemal by som ja nič hovoril, nemám brucho deformované po operáciách, ale ako dobre sa napapkám každý deň, mám z toho radosť, áno, a 10 rokov budem mať z toho radosť a potom naraz cvak, zistia mi, že mám vysoký tlak alebo dostanem porážku a potom už je neskoro niečo robiť, už tie proste následky sú a aj trvalé, takže potom začať dodržiavať životosprávu už je neskoro, takže ľudia by si to mali uvedomiť a v podstate rodičia, keď si donesú dieťa z pôrodnice, tak by ho mali učiť zdravému spôsobu života, tým nemyslím len dietu, ale aj pohyb, hej, psychicky vedieť, relaxovať, proste protistresové techniky, manévre a tak znie to zložito, ale to niekedy stačí ísť porúbať drevo, alebo zabehať si, alebo ísť na koncert, alebo prečítať knihu, aby bol človek zdravší. Takže len to treba vlastným príkladom, nie že ja budem decku rozprávať, že nejedz, lebo tlstneš, alebo neseď pri telke, choď sa hrať von, keď vidíš, že rodičia, starí rodičia sedia pri televízore alebo pri počítačoch. Takže v podstate už dnes rodičia kazia malé deti, ktoré nemajú správne vzory. Takže to je boj na dlhé trate a ako všade vo svete sa tým zaoberajú sociológovia, psychológovia, armády vedecky pracujúcich ľudí, aby ovplyvňovali správanie ľudí nejakým správnym smerom. Toto u nás absolútne chýba.
Vy máte veľmi stresujúce povolanie, možno najstresujúcejšie, pretože je to naozaj balans medzi tým životom a smrťou. Ako vy relaxujete? Ako dostávate ten stres zo seba, aby ste boli fit, aby na každý ten výjazd ste mali tú hlavu čistú a robili to, čo máte? Tak čo sa týka práce, snažím sa robiť poctivo, ako nechcem povedať, že robím poctivo, ale robím. No. Takže tým pádom mám čisté svedomie a keď aj niečo neskončí dobre, tak mám čisté svedomie a viem, že som spravil maximum. Nedá sa zachrániť každý. Čiže není to až taký stres, ako keby som sa ešte stresoval po výjazde a po odovzdaní pacienta s tým, že robil som dobre a čo som ešte mohol. Ten základ je v tom výjazde spraviť. Ako robiť poctivo, aby mal človek čisté svedomie. To by mohli možno niektorí politici si zobrať z tohto príklad. No, politici, každý človek by mal robiť všetko s nejakou, na 100% sa to určite nedá, ale proste snažiť sa v čo najväčšom počte prípadov a čo najväčšiu časť dňa robiť to, čo robím, robiť poctivo. No potom dôležité je, aby mal človek rodinné zázemie, aby proste keď prídem treba zo stresujúcej roboty, tak aby som nemal doma ďalšie stresy s deťmi, s manželkou, so svokrou a podobne, čo teda tiež dosť veľa ľudí nedokáže, že sú rodiny rozhádané na takých hlúpostiach, že sa človek rozum zastavuje, že starší ľudia sú mrzutí, nervózni, komandujú mladých zbytočne a potom si sťažujú, že k ním nikto nechodí na návštevu, že žijú sami a tak, no tak kto by chodil k nejakému ufrflanému dedovi alebo babke, čiže rodina zázemie je dôležité. No a potom ako odputávacie manévre, áno, takže niekto odrelaxuje tým, že si ide zabehať, zaplávať, zabicyklovať. A vy? Proste fyzická námaha pomáha odburávať stres. Kultúra, knihy, ale nie čumieť do telky a za 5 minút po skončení neviem, o čom to bolo, ale proste aktívne. Ísť do divadla, proste oblieť sa, pripraviť sa na to psychicky, do kina, na koncert, prečítať si knižku, na výstavu obrazov. Ako nemusím tomu rozumieť, ale proste privedie ma to na iné myšlienky. A to proste vymaže potom tie iné myšlienky, aj keď nerozumiem tomu obrazu v galérii, ale budem rozmýšľať, že preboha, čo tam ten tým chcel povedať, tak zabudnem na to, že boli problémy v robote. Takže toto, no ja kombináciu toho všetkého. Rozumiem. Pán doktor, v našej relácii má každý host možnosť niečo odkázať na záver našim divákom. Nech sa páči. Dodržiavať zdravý spôsob života je v podstate veľmi jednoduché. Stačí primeraná miešaná strava, aby energetický výdaj bol rovnaký ako dodávka energie, to znamená nepriberať, nejaký pravidelný pohyb, hovorí sa, že 100-150 minút týždenne, s tým, aby to bolo minimálne 30 minút rýchlej chôdze naraz, takže vysávanie dvojizbového bytu nie je námaha, plus nesoliť, nie príliš veľa alkoholu, cigarety vôbec nie, minimálne pol kila ovocia a zeleniny akéhokoľvek každý deň a mať nejakého koníčka, ktorý odpúta od problémov v práci alebo doma, aby človek bol podľa starého rímskeho príslovia, že v zdravom tele zdravý duch, ale ono je to navzájom prepojené, aj keď má človek zdravého ducha, zdravú psychiku, tak potom je aj zdravé telo. Ideálne je mať rád, naučiť sa mať rád to, čo človek robí, pretože ako náhle robíte nejakú prácu s láskou, tak prestanete pracovať a už je to len pestovanie koníčka. A to je najlepšia prevencia stresu a ochorení. Tak ja dúfam, že keď toto vaše posolstvo budú naši diváci počuť, že ho aj budú dodržiavať a vy budete mať možno menej práce a viac ľudí zachránite.
zase menej práce by som zabudol robiť, takže ono, jasné. To je dvojsečná zbraň. Nesmiete to preháňať. Ale prajem všetkým, aby nepotrebovali záchranku. K tomu sa určite ako starty pridávame. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie.